Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám požehnaný deň. Ranné zamyslenie podľa knihy Naše vysoké povolanie. 24. apríl. Rozdiel medzi pocitom a vierou. Svoje stádo vedieš, Pane, k pastvám sviežim zeleným. Slovo Tvoje neprestane posilou byť zomdleným. Slovo Tvoje neprestane posilou byť zomdlením. Ovce svoje z tejto zeme mocným chrániš ramenom. Púšťou sveta vedieš verne k večnej spásy prameňom. Rozdiel medzi pocitom a vierou. Lebo žijeme vo viere a nie v nazeraní. 2. Korinťanom 5. kapitola, verš 7. Keď jednáme v súlade s Božím slovom, vtedy chodíme skrze vieru. Keď mu neveríme i napriek tomu, že nám dal taký nádherný dôkaz svojej súcitnej lásky, tým, že obetoval svojho syna, zarmucujeme ho. Je na nás, aby sme stále vzhliadali k Ježišovi, ponúkali svoje modlitby vo viere a čerpali od neho silu. Ak budeme viac prejavovať svoju vieru, viac sa radovať z požehnaní, o ktorých máme istotu, získame radosť a silu na každý deň. Pocity a viera sú od seba tak vzdialené ako východ od západu. Viera nie je závislá na pocitoch. Každý deň by sme sa mali odovzdať Bohu a veriť, že Ježiš našej obeti rozumie a prijímajú. Nepotrebujeme skúmať, či máme také pocity, ktoré podľa nášho názoru zodpovedajú našej viere. Nemáme snať uistenie, že náš nebeský Otec je ochotnejší dať Ducha Svätého tým, ktorí ho žiadajú vo viere, ako sú rodičia ochotní dávať svojim deťom dobré dary. Mali by sme ísť vpred tak, ako keby sme na každú modlitbu, ktorú posielame k Božiemu trónu, už počuli odpoveď toho, ktorého sľuby nikdy neklamú. Hoci sme skľúčení smútkom, naše srdce môže rozoznieť radosná pieseň, ktorá velebí Boha. Vtedy sa hmla a mraky rozplynú a z tieňa temnoty sa dostaneme do jasnej žiary jeho prítomnosti. Keď sa naučíme viac veriť, viac milovať, byť viac trpezlivý, dôslednejšie veriť v nášho nebeského Otca, získame viac pokoja a šťastia na našej ceste cez rôzne úskalia tohoto života. Pán nechce, aby sme sa trápili a trpeli sami, bez Ježišovho objatia. On je jediným zdrojom všetkého milosrdenstva, naplnením každého sľubu, uskutočnením každého požehnania. Bez Ježiša by sme boli na našej životnej púti sami. Neopustím vás, aby ste boli sirotami. Ján 14:18 hovorí nám. Vážme si jeho slovo, verme jeho sľubom. Dennodenne si ich pripomínajme. Premýšľajme o nich večer i v noci a buďme šťastní. Naše vysoké povolanie 24. apríl. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť i zajtra.